S množstvom rôznych garážových dverí na trhu je dôležité rozhodnúť sa pre to pravé pre vás. Pokiaľ ide o tepelnú účinnosť, nová sekčná garážová brána Herman tvaru L je kľúčom k budúcnosti. LPU 67 Thermo bol navrhnutý tak, aby ponúkal najvyššie úrovne izolácie. So 67 mm izolačnej peny medzi dvoma plechmi LPU 67 poskytuje o 30 % lepšiu tepelnú izoláciu v porovnaní s LPU 40. Výsledkom je najlepšia úhodnota Hermana. Avšak pena nie je len izolácia. Tiež robí bránu silnejším a tuhším. Navyše brána LPU 67 je dostupná s voliteľnou Thermoframe od Hermana. Tento doplnok vytvára tepelný most medzi rámom a múrivom, čím môže zlepšiť tepelnú účinnosť až o 15 %. Tento flexibilný okraj znamená, že aj na nerovnej podlahe môžete vytvoriť efektívne tesnenie. Na odolnosť voči prievanu a vnikaniu vody sú na vrchu a na oboch stranách brány veľké tesnenia. Ako všetky sekčné garážové brány od firmy Herman LPU 67 sa otvárajú zvislo v sekciách, odtiaľ aj názov. Keď sa dvere zatvárajú, sú tu niektoré veci, ktoré by som vám chcela najprv ukázať. Skvelá bezpečnostná funkcia, ktorá rozpozná prekážky v ceste brány a okamžite zmení ich chod. Ako môžete vidieť, keď sa brána otvorí, panely sú usmerňované späť do priestoru strechy pozdĺž týchto tratí, až kým nedosiahnu motor. Toto je Hermanov motor brány Supramatic, ktorý pracuje so systémom BiSecure. Svetlo sa automaticky zapne, keď ovládate dvere. Bránu možno tiež zapnúť samostatne pomocou ručného vysielača. Motor má tiež mechanický zámok vo výložníku, ktorý sa automaticky zapína, aby zabezpečil dvere pred násilným otvorením. Toto poskytuje majiteľom domov vysokú úroveň bezpečnosti, najmä v prípade výpadku prúdu. Dvojité pružiny a káble na každej strane brány zabraňujú ich pádu na zem. Tento patentovaný systém zabraňuje riziku poškodenia alebo zranenia, ak si zvolíte prémiovú verziu LPU 67, panty. Spojovacie diely, dráhy a spojovacie lišty sú práškovo lakované tak, aby zodpovedali farbe vnútra dverí. Toto je ideálne pre majiteľov domov, ktorí využívajú svoju garáž na iné účely ako parkovanie, ako sú posilňovňa, technická miestnosť alebo pracovisko. Okrem toho tu dvojstopé valčeky zabezpečujú, že dvere sa pohybujú tichšie a hladšie ako akékoľvek iné garážové dvere na trhu. Ďalšou vlastnosťou, ktorá je jedinečná pre sekčné garážové dvere od Hermana, je plastová podložka na spodnej časti rámu, ktorá bola navrhnutá na ochranu pred koróziou a hrdzou. Brána, ktorú sme vám dnes predstavili, bola dokončená vo farbe Decograin Metallic. Avšak je k dispozícii výber štandardných farieb a povrchových úprav Decograin. A ak sa vám žiadna z nich nepáči, je tu ešte viac ako 200 ďalších farieb na výber. Takže, ak hľadáte garážovú bránu, ktorá vám môže poskytnúť najvyššiu úroveň tepelnej izolácie a bezpečnosti, potom je Hermanov LPU 67 Thermo pre vás to pravé.